Ahojte, ahojte milé ryby, vítam vás na vašom výklade na mesiac apríl 2023. Ak ste už odoberateľa mojho kanála, tak už poznáte aj mňa, aj moje výklady, tak sa teším, že ste si opäť otvorili tento výklad a zdôverili sa, alebo teda prejavili dôveru v moje kartičky a v moje výklady. Ak ste tu noví, tak vás vítam, milé rybičky. Dúfam, že budete mať pekný apríl, dúfam, že budete mať pekný výklad a my môžeme spoločne hneď prejsť na prvú oblasť, a to je oblasť lásky. Takže, milé ryby, pýtame sa na apríl 2023 oblasť lásky. Dúfam, že to bude pekné. Pred vami bol vodnár, nebolo to moc pozitívne. No a teda ja vám želám nejaké pekné karty. No a karty sú krásne! Ježiš Maria, veľmi sa teším, pretože mala som tu vodnárika, joj vodnári, veľmi ma to mrzí, ten výklad nebol moc pozitívny a máme tu rybky a vyzerá to úplne inak. A ja sa z toho strašne, strašne moc teším, lebo keď vyjde takáto krásna karta priamo na teda otázku lásky a je tam teda nádej, je tam dar, pozor, pozor, hlavne nezadaný by som teraz zbystrila, pretože v apríli môže naozaj prísť darom vám skutočná láska. Čistý, krásny cit. Ja nehovorím, že to bude partner na celý život, alebo váš budúci manžel, manželka, ale určite prichádza niečo, čo vám, alebo teda niekto, kto vám prinesie krásnu, čistú energiu lásky. Lásky. Niekedy krajšiu lásku zažijeme a na čo aj 2-3 mesiace a zažijeme krajšiu, čistejšiu lásku, ako keď s niekým strávite, ja neviem, 3 roky. Hej? Takže niekedy to nie je o čase, to je o tej energii, ktorá sa odovzdá. A vám prichádza krásna takáto energia, úprimná energia lásky. Pozor. Takže je tam nádej, je tam, je to teda darom, je to určite pre vás darom, to bude samozrejme, však ešte aby nebol darom, taká krásna energia. A je tam nádej. To, ako sa to bude vyvíjať, si povieme samozrejme v ďalších mesiacoch. Áno, teraz hovoríme o tom, čo prichádza. A ďalšie mesiace uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ale v tom apríli to bude určite vyzerať ako nádejná láska do budúcna. Krásna láska, ktorá môže pokračovať a môže mať aj dlhotrvajúci charakter. Ale to zatiaľ nevieme. Zatiaľ vieme, že je to krásna energia lásky, ktorá prichádza. Milé rybky, ak ste zadaní, tak oživenie v tom vzťahu, nový príliv energie, nový príliv nádeje, hej, toho daru v podobe tej lásky, že začnete opäť cítiť, alebo ešte viac cítiť, že ten váš partner vás má rád, že je tu pre vás, že je pre vás tu jednoducho zalúbený, že vás ľúbi, že cítite, že vám tú lásku prejavuje. Takže, milé rybky, krásne čítanie, čo sa týka lásky. Asi najkrajšie za tých, vlastne už som prebehla všetkých 12 znamení, vy ste poslední a veru na tú lásku ste, poviem, mali zatiaľ najkrajšie čítanie. Ostatní to nemali veľmi rúžové. Miešam, ideme do druhej oblasti. Takže pýtam sa ryby, apríl 2023, práca, ryby, práca 2023, apríl, kariéra, práca. No, OK. Dobre, toto nemusíme ani nejako evidovať. Dôležité sú tieto dve karty. A tam je vernosť a peniaze. Čiže stálosť, vernosť. Či už vy ste lojálni vo firme, ktorej pracujete, alebo vám sú lojálni vaši zamestnanci, vaši kolegovia, čiže stoja pri vás správni ľudia, alebo vy stojíte správne ako človek pre nejakú spoločnosť, v ktorej peniažky sú, kde peniažky plynú, kde sú, takže je to výborné. A toto nemusíme ani pozerať. Toto je podstatné. Máte krásne čítanie na lásku, máte dobré financie. Táto karta môže symbolizovať iba toľko, že to nebude nejaké extrémne zlepšenie. Hej, proste ja neviem, príklad, keď zarábate 500 eur, tak nebudete zarábať 1000. Proste budete mať stále tých 500. Ale je to zastabilizované. Peniaze sú na to, na čo potrebujete.
Niekto prežije z 500 eur a stačí mu to, niekomu nestačia 2000. Takže je toto všeobecný prehľad, ja neviem, v akej ste situácii, ale jednoducho, peňazí bude dosť na to, na čo potrebujete a ste v správnom, dobrom, vernom kolektíve. To, že by ste chceli mať viac, to je pre vás ako rybu, akože typické, samozrejme, že vy by ste chceli viac. Prečo nie? Vy máte pozitívny vzťah k peniazom, ale jednoducho budete mať toľko, koľko vám treba. Nie toľko, koľko by ste chceli. Takže je to v pohode. Buďte radi, že ste v dobrom, vernom, stabilnom kolektíve. OK, takže miešam ďalej. A tretia oblasť sa týka oblasti zdravia, milé ryby. Takže ryby, ktoré ovládajú nohy. Raz, dva, tri. Takže zdravie rybičky pre vás. Apríl 2023. Pozrite sa. Opäť tam vyšli. Á, dobre, tu je strata. No nič. Dobre, ale krásna energia. Vy budete celý mesiac... Váš mesiac je o láske. Váš mesiac bude práve o tej energii lásky. Vy budete naplnení tým pocitom. To môže byť aj zo strany rodičov, to môže byť zo strany partnera, partnerky, alebo človeka, ktorý nový prichádza do vášho života. To môže byť z hľadiska detí, áno? Deti, že vám prejavia proste tú náklonnosť, tú lásku. Budete ňou veľmi naplnení, budete sa cítiť veľmi dobre, áno? Tie správy, ktoré budú prichádzať od tých ľudí, tie nejaké informácie, že dajme tomu, ako ste, že, no proste nejaké lichôtky, ktoré vám budú dávať, tak vám budú robiť veľmi dobre na vašej duši, na vašom aj teda mentálnom, fyzickom zdraví, lebo však keď takéto informácie príjmate, tak jednoznačne to celé telo na to reaguje veľmi pozitívne, čiže keď aj sú nejaké nepríjemnosti ohľadom zdravia, tak by sa mohli zlepšiť, je tam určite zlepšenie zdravotného stavu. OK. Máme tu síce stratu, je tu nejaká strata, ale sú tam dve pozitívne, jedna negatívna karta, takže není tam výrazné zlepšenie, ale určite tam není zhoršenie, ak riešite nejaký zdravotný problém. Ja neviem povedať konkrétne, že tam bude taký orgán, onaký orgán chorý. To mne tieto karty neukazujú, to je všeobecný výklad a sú tam len tri karty. To by sme sa museli konkrétne opýtať na konkrétneho človeka, čiže ak chcete osobný výklad, tak to sa rieši potom. Na konci videa vám poviem, tam sa to bude konkrétne riešiť, ale ak by ste teda mali záujem o osobný výklad, ale z hľadiska takto všeobecného a hlavne ja takto pozerám skôr je to mentálne, duchovné nastavenie, duševné, že ako sa budete cítiť psychicky a tam je to také, že 70-30, hej, 70 dobre, 30, možno niečo trošku nepríjemné, ale jednoznačne váš apríl bude znamení lásky, tak ako potom prichádza máj, lásky čas, ale vy už zažijete taký ten malý máj, milé ryby, už v apríli, tak sa na to tešte. Užite si tú krásnu energiu lásky, ktorá vás čaká. A poďme ešte naposledy, teda použijem tieto karty anielikov, odkazy anielov. Od budúceho mesiaca začíname karty duše, budú krásne kartičky, akurát ich študujem. Čiže karty duše a pre vás, milé ryby, sa ešte pýtame na odkaz anielov pre vás na mesiac apríl. Pozrite sa. Hodná tejto chvíle, I'm worthy. Pozrite sa, aká krásna karta. A o čom to je? Presne o tom, o čom som hovorila. Vy ste hodní toho, že ste hodní toho, aby ste boli milovaní. Vy ste hodní toho, aby ste boli ohodnotení práve tými lichotkami, tými pochvalami, ktoré by mali v tom apríli prísť nielen zo strany toho partnera, ale aj v práci. Hej, mali by tam byť dosť veľa pozitívnych reakcií na vašu osobu za to, čo robíte už čokoľvek v rodine, v priateľstvách, v pracovnej oblasti, v kolektíve pracovnej, čokoľvek, čo odozdávate do toho kolektívneho priestoru, sa vám v tom apríli krásne vráti. Milé ryby, tešte sa na to a príjmajte to s tým pocitom, že vy si to naozaj zaslúžite. Vy ste toho hodní, vy ste hodní tej chvíle, vy ste hodní toho, tej pochvály. Dobre?
Takže aj anielikovia vám to odkazujú, že užite si tých, nazvem to 5 minút slávy, nehovorím, že bude iba 5 minút, môže to byť o mnoho dlhšie, samozrejme, tento pocit, a ja vám to prajem, bodaj by ste to mali celoživotne, ale výrazné to bude v tom apríli. A vy si tento pocit naozaj vychutnajte, užite, pretože si ho zaslúžite, milé rybičky. Čiže vás čaká krásny mesiac, naplnený láskou, ocenením, ohodnotením. Vašim úkolom bude to len prijať, tešiť sa z toho, ďakovať a vychutnať si tú chvíľu. Veľmi vám to prajem, veľmi vám to želám. Teším sa, že ste mali takýto pekný výklad. Nie všetci mali takýto pekný výklad. Vy ho máte naozaj okrem maličkých nejakých takých bodíkov v podstate pekný. Vy sami si zabezpečíte, či si to užijete alebo nie, či dovolíte si sami sebe prijať všetky tieto pozitívne správy, ktoré vás čakajú a pozitívne pocity, ktoré vás čakajú v tom apríli, milé ryby. Ak sa vám výklad páčil, budem rada za like, budem rada za odber, budem rada aj za komentár, že či to sadlo, či naozaj takéto pekné veci vás postihli v tom apríli. Budem sa veľmi tešiť, aj áno, kľudne napíšte. A teda k tomu osobnému výkladu. Dole pod popisom vlastne videa. Nájdete ma na Facebooku Príbeh Cisárovnej, nájdete ma na Instagrame Cisárovna Zuzana a nájdete ma aj teda na maili, samozrejme, je tam mail, na ktorý mi viete napísať, na ktorý sa vieme skontaktovať a v prípade osobného záujmu, osobného výkladu sa tam vieme spojiť a vieme si pozrieť, ako to s vami vyzerá konkrétne s osobou, vašou osobou a s vašimi otázkami na mňa. Budem sa veľmi tešiť. Milé ryby, užite si apríl, myslím si, že ho budete mať pekný, takže naplno si ho vychutnajte a príjmite všetko krásne, čo vám prichádza a čo prichádza do vašich životov. Takže si to užite. Držím vám palce. Pa, pa.